Zdravím krásky, tak čo? Ešte vás trápia vrásky? Zdravím krásky, tak ako, tiež vás trápia vrásky? Pretože mňa áno, konkrétne tu, tu a čo najhoršie aj tu. Pretože aj mňa trápili, ale už som na to našla konečne riešenie. Môžete sa pozrieť po 10-dňovej kúre, tu, wow. Tu, Wow. a aj tu. Wow. Nehovorím, že som úplne vyriešila celý problém, ale zastavila som jeho proces a keď budem takto ďalej pokračovať, to znamená za mesiac si dám napríklad ďalšiu kúru, jednoznačne sa to zlepší. Mimochodom, aj vlasy mám krajšie. Bude famózna a z chladničky perfektná. 10 dní, 10-dňová výzva, 10 dní ako byť krajšia. Máš chuť začať tiež svoju vlastnú výzvu? Napíš mi do komentára chcem a možno tú ďalšiu robíme spolu.